Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám k dispozícii plný počet životov. Na povedu mám iba výmenu otázky. Toto je zlé. Len polovica bodov za správnu odpoveď. Máme doplniť číslo. Aký tu bude vzťah? Ten stred by mal byť nejako výnimočný. Prečo 22? 8 plus 14 je 22. Že by protiláhle. 16 plus 6 je 22. 5 plus 17 je 22. Dobre. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Toto som tuším už mal a bolo to tak, že... Ale nula tu je. Niečo myslím, že to bolo s mocninou nejako. Jedna minus jedna. Takže... Raz je tu trojka, raz je tu nula. No. Neviem, bolo to asi niečo iné. Ako dostať z jednotky a z jednotky nuly? Nulu. Jedine odčítaním. Takže keď dáme, že toto je odčítanie, tak to už nepasuje nikde. Tu by to bolo skôr sčítanie. A tu... Štvorky, dvojky, dvanásku. No. Jedna, jedna, nula. Môžem použiť nápovedu, že vymeniť otázku, ale som zvedavý na výsledok, takže nakoniec si to asi typnem. 4, 2, 2 na druhú, nepomôže. Súčet. To nie, to bude niečo s tou operáciou dolár. Aspoň myslím, že treba niečo vymyslieť, lebo keď tu nám poriad po slepcoch 10, 12, 13, 5, 6, 7, 15. Čo? Netuším, čo by to mohlo byť. Štvorka, dvojka, dvanáska. Štyrik na tri je dvanásť. Zrečiť o jedna. Nepasuje to nikde inde. Pri čiernych odčítanie nepasuje tu. Pri bielých sčítanie 6 plus 3 je 9. No. Tak jedine tak. Malo tam byť 27. 27. Prečo? Netuším. Ideme ďalej. Prídeme o nejaké rondogy, a to mi nevadí. Mám ich veľké množstvo. Ktorá z uvedených postav nepatrí do legendárnej štvorice štvorlístok?
Bangkok. Mikeš, to mi pripadá ako kocúr. Čo patrí na miesto otáznika. Tri, jedna, tri. Dve, tri, šesť. Trikrát jedna je tri, dvakrát tri je šesť. Jednakrát dva je dva, päťkrát jedna je päť. Len tu je to nejako. Dvakrát dva je štyri. 5 krát 0 je 0. Ačko. Super. V aké atletické disciplíne vynikal Emil Zátopek? Vytrvalostný beh. Frontmanom kapely Kabáty je Pepa Vojtek. 5 bodov, že by už to ovplyvnenie skončilo, našťastie. Do striebornej úrovni mi chýba 46. Do striebornej úrovne. Nápoveda. V ktorom roku bolo založené České vysoké učenie technické? Taký pekný dátum je tento. Dám ten. 1707. Čtyri stredné otázky. Ako sa nazýva vykastrovaný bík? Vol. Ktoré zviera je napadné svojimi čierno-bielými pásikmi? Čierno-bielými zebra. Kedy bola spustená prvá verzia prehľadača Opera? No to dám vymeniť otázku. Ktorou kozmickou loďou obletel v roku 1961 Zeme Júlii Gagarina? Vostok alebo Sputnik? Alebo Sojus? Dám Vostok. Vostok 1. Ktorú z uvedených figurok nenájdeme na šachovnicovom poli? Princa. Sto rondonov. 5 bodov, to je dôležitejšie. Opäť rondony. Kantaberské pólie sa rozkladá. Kantaberské. Že by Španielsku niekde. Španielsko, Taliansko. Z týchto dvoch. Dáme severe Španielsko. Tam nevidím nič také. Ale je to. Ostrov Madeira patrí pod správu buď Portugalska alebo Španielska. Dáme Portugalska. Päť ťažkých úloh. Ktoré číslo bude namiesto otáznika? Dvojky, sedmičky, 81. Sú to mocniny dvojky. Druhé mocniny 9 na druhú. Aha, 2 plus 7 je 9 na druhú. 3 plus 4 je 7, 5 plus 7 je 6, 1 plus 2 sú 3, na druhú je 9. Ktoré politické strane v minulosti predsedal súčasný prezident Českej republiky Miloš Zeman, ČSSD? Ako sa povie česky december, prosinec? Akým termínom sa označuje zvýšený krvný tlak? Hypertenzia. To sa stal majstrom sveta cestných motocyklov v kubatúre do 500 cm v roku 1963. Žiadna nápoveda, dáme tohoto. Mal to byť Mike Hellwood. Mike Hellwood. Aspoň body. Náhradná úloha. Ktoré číslo bude na miesto otázniku? 5 na druhu 25, 3 na druhu 9, 1 na druhu 1, 49. Je tu také niečo? Je. Hlavné miesto Španielska, Švédska, Štokholm.
Ktorý dinosaurus je zhodný s predlohou? Tak čím začneme? Rukami. Dobre, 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 dobre. Ruky, že by boli všetky dobre. No, tak to vyzerá. Hlava je tiež, tu chýba ten oblúk. Takže zatiaľ nie 6 vypadla. Dve bodky, vypadá jednotka, aj 5. Takže zostáva 2, 3, 4. Čím sa teraz líšia? Dvojka, trojka, štvorka. Nohy. Nohy vyzerajú byť v poriadku. Počet 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Tu prvá nejaká slabá, takže zostáva dvojka a štvorka. No a teraz zistiť, čím sa líši dvojka a štvorka. Úsmev rovnaký, nohy rovnaké. Šupinky rovnaké, je ich tu 8, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. No, aký je rozdiel medzi nimi, medzi dvojkou a štvorkou? Na povedu nemám žiadnu. Je to nahor, je to nadol. Noha vyzerá byť rovnaká, chvost, a tu chýba chvost, takže štvorka. Nebezpečná odmena, to je vždy neobmedzené napovedy na ďalšie dve úlohy. Ďalšie dve úlohy budú odpočítavať dva životy, no pekne. A 6 ťažkých, no. Asi sa blíži môj koniec. Prvý prezident Československej republiky. Masaryk. V ktorej krajine nenájdeme pevninský ľadovec? V Českej republike. Kto vyhral mužskú dvojhru na tenisovom turnaji vo Wimbledone v roku 1936? Vyskúšam Fred Perry. Dobre. Kde sa nachádza Normandia vo Francúzsku? Orlando Bloom hral vo filmovej trilógii Pán prstenov úlohu Legolasa. A posledná úloha, hlavné mesto Norska, Oslo. Super. Má neobmedzené nápovedy na dve úlohy. To som nečakal, že to tak dobre dopadne. Koľko mi chýba ešte? 22 bodov. No, uvidíme. 3 otázky. Aké zviera bolo prvýkrát naklonované? Mala by to byť ovca. Ale môžem využiť nápovedu, keď mám neobmedzené. Áno, ovca. Tá nápoveda mi tam zostala. Akú farbu majú hviezdy na vlajke USA? Bielu. Stále máme tu nápovedy. Ikaros, sklidla zlepené. Malo by to byť voskom. Správne. Pribudla nápoveda. Pokračujeme. Stále máme neobmedzené nápovedy. Teraz si to môžeme kontrolovať. Čo neoznačuje štýl obliekania? Chudoba. Jasné. Kde sídli Európska komisia EÚ? V Štrasburgu? Nie. V Bruseli. Jasné. Brusel. Hlavné mesto Filipín mala byť Manila. Dobre. 3 body. Ovplyvnenie už nemám. Nápovedy zmizli. Zostala iba tá, čo som vyhral minule. Jedna nápoveda, výmena otázok. Ktoré číslo chýba? 7 minus 6 je 1. 31 minus 34 je 7. 37 minus 41 je 6. Tak vyzerá to tak, že je to odčítacia pyramída. Od akého čísla odčítam 62, aby mi vyšlo 41? Alebo môžem to dať takto. 62 minus 15 je 47.
toto číslo minus 62, také veľké to ani nie je. Lebo to môžeme dať 55 minus čo bude 34, to by malo byť 12. Ani také tu nie je. Tak vyzeralo, že to funguje. No a môžeme dať, že 55 je väčšie číslo. 55 minus 3, to by bolo malo. 55 minus 18, no to by malo ísť. Nie. 21. Bože, ja som to zle odčítal. 55 minus 21 je 34. Neuveriteľné. Dva životy. Úplná blbosť, čo som teraz urobil. Ako sa nazýva 50. výročie svadby? Že by diamantové alebo zlaté, neviem. Akým písmenom je označovaná ortuť? Takto. UFO. Neidentifikovaný lietajúci predmet. Dva životy. Ďalšia za 17 minút. Ktorá herečka stvárnila hlavnú úlohu vo filme Gravitácia? No to netuším. Gravitácia. Dáme toto. Sandra Bullock. Jeden život. Senát Českej republiky má 81 členov a každé 2 roky sa volí. Dáme tretina. Super. Koľko mi ešte chýba do tej striebornej? 12. No. Vzhľadom k jednému životu je to malo pravdepodobné. Uvidíme. Prvá svetová vojna. 14, 18. 14, 15, 16, 17, 18. Bude sa to ako 5 rokov. Ako 4. No. Tak 14. rok, 15., 16., 17., 18. No, dá sa o tom polemizovať.